vianočnom víkende, ešte ťažšia cesta, tak s akými pocitmi cestujete do Španielska? Tak s pocitmi toho, že vieme, že ideme asi možno do najkvalitnejšie futbalovej súťaže pre mňa v Európe. Ideme hrať proti mužstvu, ktoré za posledné 2 roky si získalo veľký rešpekt nielen v Španielsku, ale aj v Európe tým, aký projekt spravili mužstvo, ktoré postúpilo do La Ligy v minulú sezónu. Myslím, do januára, do februára viedlo pred top tímami, takže určite pocity s rešpektom k súperovi, ktorý si myslím, že má svoju kvalitu, aj keď stratil dosť kľúčových hráčov v lete. Ale videli sme, že na tom transferovom trhu opäť boli veľmi aktívni, takže s veľkým rešpektom samozrejme s tým, že by sme sa opäť raz chceli pokúsiť urobiť možno taký menší zázrak a pokúsiť sa pobiť o dobrý výsledok. A samozrejme možno získať nejaký ten bod, ale myslím si, že to bude ťažké, ale prečo nie? Po Trnave ste už stihli rozobrať si trošku toho súpera, na čo si treba dávať najväčší pozor? Tak mali sme včera už prvú analýzu vzhľadom k tomu, že naozaj v tomto rytme už fungujeme štvrtý rok, pretože veľa musíme s tým ústvom pracovať cez tie analýzy. Nemáte toľko času sa pripravať v tom tréningovom procese, dnes letíme, predzápasový tréning, zajtra zápas. To, na čo sa musíme pripravať, na mužstvo, ktoré strašne chce byť dominantné, majú veľmi vysoké držanie lopty a hlavne v tej fáze toho zakladania útoku stále chcú kontrolovať tú vlastnú polovicu s tými krátkými prihrávkami, to mužstvo dostať do jednej strany rýchlym otáčaním, majú fantastickú tú finálnu fázu z tých krídelných priestorov, kde sú doplnení niekedy až 4-5 hráčmi, takže ak to môžem trošku odľahčiť, tak si myslím, že štýlovo je to podobný možno herný prejav ako má City. Zdravotný stav? A zdravotný stav tak nie je ideálny. Vieme, že Kuco nie je k dispozícii, Robo nie je k dispozícii, Mak a Medio nám vypadol pre chorobu, takže v podstate títo dvaja, traja určite zajtra do zápasu nie sú k dispozícii. Verím, že sa opäť rozhodneme správne a tým, že stále to avizujeme, že sa snažíme každé 3 dni a viac menej urobiť to najlepšie, čo cítime, takže aj z tohto pohľadu určite musíme postaviť aj hráčov, ktorí budú ochotní znovu akceptovať aj to, že budeme možno opäť dlhšie bez lopty, ale samozrejme budeme chcieť urobiť trošku možno viac smerom hore, takže uvidíme, čo sa nám v tom zápase podarí, čo nám dovolí super hlavne. Ďakujem. S mužstvom letí aj mladý Vlado, sme ho tu videli, tak keby ste skúsili približiť, aké sú jeho nové úlohy v týme? Tak zatiaľ ich ešte nemáme úplne rozpracované. Myslím si, že tú jednu tomu, tému asi, alebo jednu tú súčasť svojho života ešte asi neuzavrel, takže ja si myslím, že treba ešte počkať a pokiaľ by to mal byť nejaký rozlúčkový zápas, takže potom sa môžeme baviť o nových úlohách. Ja si myslím, že stále je súčasťou toho tímu, aj keď možno ešte nie úplne tak na ihrisku, ale myslím si, že najprv si treba počkať na to, aby oficiálne sa vyjadril v prvom rade on k tomu. My môžeme každý mať k tomu nejaký názor a myslím si, jednak aj keď by prišlo k tomu, že sa chce rozlúčiť s tou kariérou, tak si zaslúži dôstojný za to, čo všetko pre urobil, nielen pre klub, ale aj pre slovenský futbal. A myslím si, že sa príliš veľa o tom hovorí, ale jediný, ktorý k tomu sa môže vyjadriť, je on. Najlepšie to s ním predebatovať, kedy ten deň príde a potom dni sa môžeme možno k tomu už vyjadrovať, aké budeme mať ďalšie úlohy. Ďakujeme. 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 Ďakujeme.